som zdala XXL veľké, aby som vedela čítať. Takže je to iba na 15 strán. Super. Ahojte. Čaute. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Ahojte. Čaute. Ja sa až trasem. Sme dlho nenatáčali na kameru, že? Hej, je to taký. Vidíš, ale vždy, keď začneme natáčať alebo nahrávať, tak vždy si povieme, a toto sme už dlho nerobili. Asi máme také obdobia. Dnes vás vítame pri našom podcaste, ktorý je zároveň ale aj posledný v tejto sérii. Presne tak. Wow. Štvrtá séria. Túto sériu sme tak trošku dlhšie potiahli, lebo sme sa vlastne hľadali, že kedy tie série budú sa líňať. Áno, ja som chcela, aby to vlastne začínalo novým rokom, nová séria, ale potom sme sa rozprávali o tom, že Marinke sa to zdalo neproporčné. Áno. Mesačne. Tak sme si povedali, že dobre, tak to bude akože... Od nový školský rok. Dobre. No, tak to sme sa dohodli. A teda prichádzajú prázdniny, s nimi leto, aj my si bereme dovolenky a volená. A teda, ak nasledujete už dlhšie ako rok, viete, že cez tie prázdniny sa venujeme rodinám a nestíhame natáčať. Ale... Vadilo mi to, že to je otočené prepa. Pripravili sme si pre vás niečo navyše, už sme vám o tom hovorili. Áno, ale nie takto face to face. Áno, nie takto face to face. Ťahali sme nejaké nadčasy, aby sme pre vás vytvorili navyše obsah, ktorý teraz už vlastne nejaký mesiac viete nájsť na Tolde. A počas leta tam pribudne minimálne 5 podcastov. Nejaké súťaže, nejaké teórie a... Možno live podcasty. Možno live podcasty. To... Ak už ste na Tolde s nami, tak viete, čo live podcast v našom ponímaní znamená. Áno, áno, áno. Lebo už tam jeden vyšiel. Link vám necháme dole v popise a budeme veľmi radi, keď sa k nám pridáte. A užijete si leto s podcasterom. Dnes sa budeme venovať jednej z najzaujímavejších rodín z Harryho Pottera. A ja vám teraz prečítam ukážku a určite hneď budete vedieť. Pán a pani Dursleyovci z privátnej cesty číslo 4 s potešením o sebe tvrdili, že sú úplne normálni. No ďakujem pekne. To je proste veta, ktorá je fakt, že začiatok. V tejto epizóde podcastu sa teda pozrieme na jednotlivých členov tejto rodiny. Ich charakteristiky, ich vzťahy, ktoré formovali celé Harryho detstvo. Uh-huh. Ako ste si už možno všimli, tak my podcasty zväčša nemáme naplánované len tak náhodou. Uh-huh. A presne na to som narážala, keď som ti v minulom podcaste, ktorý sme nahrávali, hovorila, že vlastne bol tento podcast žiadaný. Lebo minulý rok, keď mal Dudley narodeniny, tak vlastne prišlo niekoľko requestov, že a či budú podcasty aj o Dursleyovcoch. Tak, budú. Práve po roku ste sa dočkali. Tak, a ako Marinka už prezradila, náš Duduško má narodeniny. Všetko najlepšie, láska. Ale iba 37 darčekov máš nachystaných. How many are there? 36. Counted them myself. 36! 36. Minulý rok ich mal 37. Pani Dursleyová bola zase chudá blondína s dvakrát takým dlhým krkom, ako je bežné. Čo bolo v jej prípade ohromne praktické. Veľkú časť svojho voľného času totiž trávila tým, že ho naťahovala ponad záhradný plot a špehovala susedov. Teta Petunia Dursleyová bola rodená... Evancová. Presne tak. Skoro som sa netrafila. A vieš, ktorá z nich bola staršia? Petunia. Áno. Mala sestru Lily. Áno. A teda Petunia... Áno, a Petunia bola staršia. A zaujímavé je, že v knihe je opis, že bola blondína s konskými zubami, ale vo filme má tmavohnedé vlasy a úplne normálne zuby. Mm-hmm. Hej. Takže, ani nemala taký dlhý krk vo filme. Akože
nemala až taký ale bola dobrý, taká kosnatá, ale... bola taká, dávala že... ten efekt áno, toho. Áno, áno, taký žirafárovský, vieš. Áno. Bola zvedavá, nepriateľská žena, ktorá rovnako ako jej manžel, bola fanaticky posadnutá, aby vyzerali normálne. Mm-hmm. Petunia nenávidela a veľmi sa bála mágie a všetkého nezvyčajného. Ale nebolo tomu vždy tak. Mm-hmm. Bola posadnutá normálnosťou, vydala sa samozrejme za úplne normálneho mukla, ktorého až obyčajnosť byla do očí. Ale zároveň to je na ňom imponovalo, lebo povedzme si úplne pravdu, akože pán Darcy nebol najväčší fešák zemeguli. Hej, nebola to výhra storočia. Hej, ale ich manželstvo... A čo ty vieš, aký bol za mladá? No, dostaneme sa. Mm-hmm. Chcem tým povedať, že manželstvo bolo postavených na pevných základoch, ku mm-hmm. ktorým sa dostaneme. Mali veľmi obľúbenú spoločnú záľubu a to bola ohováranie druhých. Mali si stále čo povedať o niekom inom. To neminieš proste, to je, vieš? Spoznali sa začiatkom 70. rokov, kedy Petunia, ešte Evansová, odišla z rodinného domu, najrychlejšie ako sa dalo, brala tašku a odišla. Mm-hmm. Zapísala sa na kurz písania v Londýne a keď ho dokončila, tak získala prácu ako nejaká úradnička v nejakej firme. Možno už vo Vrtamexe, to nevieme. Aha. A tam, na tej pozícii, sa zoznámila ešte s mladým Vernonom, uh-huh. ktorý ešte nebol riaditeľ firmy. Hej? Uh-huh. On sa vypracoval postupne. Čiže tam sa spoznali. To sa mu musí nechať, bol pracovitý. Bol, hej. A mal, ale za každým pracovitým mužom stojí žena, ktorá mu dáva podporu. Uh-huh. Pravda. A zázemie, aby peká koláče. Dobrý deň, pán Manson. Klasická love story. Ani akože nie, lebo on akože už vtedy bol taký, že obyčajne obyčajný, ale tým, že bol obyčajne obyčajný, tak proste to Petunii strašne vyhovovalo, lebo dostaneme sa ešte k tomu, aké mala detstvo z Lily, ale ona chcela nebolo. Ísť čo najďalej od toho, čo doma áno. zažila. Áno, ona chcela normálneho muža s autom, s normálnym domom, chcela založiť normálnu rodinu a prosto chcela žiť normálny, nudný život. Chápam. Koniec. Mm-hmm. No. A Vernon ju teda pozval na rande a na tom rande rozprávali iba o sebe. A vôbec nič ho nezaujímalo naokolo. Ukázali jej svoj úzky pohľad na svet a ona, že wow. To bolo jediné, čo bolo na ňom úzke. Zažili spolu niekoľko takýchto stretnutí a stačilo jej to. Ona bola spokojná. Hej. A vieš, ako spokojná žena, dobrá žena. Uh-huh. Pán Darcy bol riaditeľom spoločnosti Vrtamex, ktorá vyrábala vrtačky. Bol to veľký, tučný muž, takmer bez krku, no s obrovskými fúzami. Vieme, že bol bývalým študentom Smeltingskej akadémie a mal staršiu sestru Marge. Áno, som skoro zabudla. Ja ti pripomeniem. Uh-huh. A to je všetko, čo o ňom vieme. Vážne? Uh-huh. Neskôr bol otec Dudleyho, že sa správal kruto aj s manželkou Kerimu, ale to je akože neskorší život. Uh-huh. Ale keď vlastne sa spoznávali, tak akože Petunia tak akože okrajovo spomenula, že teda rodinu má, ale že sa s ňou nestretáva, lebo nemajú dobré vzťahy. Uh-huh. A pán Darcy, teda Vernon, ju v tom podporil. Že teda lepšie je odseknúť akože rodinu, keď ťa ťahá ku dnu a takéto veci. Okay. Takže to by ju podporoval, tak ona bola taká spokojná. No a keď už akože mali po nejakých schôdzkach, tak Vernon pokľakol u maminky doma v obývačke a požiadal ju o ruku. Petunia súhlasila a bez zaváhania povedala áno. Ale... ťažilo ju tam takéto, že ale on nevie všetko o mne. A čo keď ma opustí a on s tým jeho pohľadom na život a na svet a na ľudí okolo a že proste čo sa stane a bála takú, bála sa toho, že ju nechá. Ale už to akože nevedela dlhšie nejako skrývať. Tak jedného večera, keď boli na rande, vo fast foode si zobrať jedlo take away a sedeli v aute. Tak mu to povedala.
A reakcia? Reakcia bola, chvíľu bolo ticho. Aha. A potom povedal, že v poriadku. Veď ty nemôžeš za to, že máš čudnú sestru. No. No a to spečatilo tú lásku pevnú, ten pevný základ. To bolo to, čo ona potrebovala. Áno, áno. A ja mám doma zimovriak. A proste si povedal, že je to ten pravý. Je to divné, akože z pohľadu toho, že proste voči Harry mu potom a tak ďalej. Áno. Ale že pre ňu to bolo akože presne to, čo potrebovala. Áno. A že voči nej bol vlastne... Veľmi lojálny. Áno. To je pekné. Mm-hmm. Aj keď to bolo divné. Vzali sa a mali dieťatko. Mm-hmm. Takže Duduško sa narodil 23. júna 1980, 5 týždňov pred Harrym. Petunia sa neskôr stala teda zákonnou zástupkyňou synovca Harryho, mm-hmm. ktorý býval u nich. A Duduško rád Harryho šikanoval už v útlom veku. Už keď boli proste bábetka, tak Duduško ho štípal a ťahal a vycítil z neho takú tú... submisivitu. A proste dovoloval si a považoval ho za slabého. Duduško obľuboval veľmi drahé darčeky, nenávidel cvičenie, bol veľmi rozmaznaný. Rád papal a bol rozmaznaný nielen svojimi rodičmi, ale aj napríklad tieto March, mm-hmm. ktorá chodila aj na tieto rodinné oslavy. A napríklad, keď mal Harry 9 rokov a Duduško oslavoval narodeniny, nechtiac Harry vstúpil nejakému psíkovi, Ripperovi na lapku. Áno. A on ho potom naháňal, vyhnal ho do záhrady, Harry vyšiel na strom. Áno. A pes ho tam čakal pod tým stromom a teta March ho odmietla zavolať späť. Dursleyovci si to mimoriadne užívali a Harry sa vrátil až po polnoci domov. Na základnej škole, na ktorú chodili spolu, St. Gregory, si Dudley pomocou svojich priateľov robil často z Harryho boxovacie vrece, šikanovali ho, dokonca šikanovali aj ostatné deti, ak mala Dudleyho banda pocit, že sa niekto chce kamarátiť s Harrym. Uh-huh. A preto sa s Harrym niekto potom ani nekamarátil. Presne tak. A celé to bolo také pre Harryho podľa mňa veľmi náročné. Je to pre mňa taký paradox, a myslím, že sme sa už o tom rozprávali niekde, že je paradox, že z neho vyrástol proste normálny človek, že proste tá šikana sa nad ním nepodpísala nejakým negatívnym, až tak dobre, možno komplex hrdinu a tak ďalej sa dá považovať tiež za negatívnu vlastnosť v istých situáciách. Že nemyslím si, že by to v realite tak bolo. No, ja si myslím, že v Harrym bolo veľa genov z Jamesa a James bol strašná papuľa a drzaň arogantný. Áno. A že mal takú odolnosť, myslíš? Mm-hmm, lebo však, keď čítaš tie knihy, tak Harry bol strašne drzý aj na strika Vernona, hej, že on si proste dovolil. Hej, to je pravda. A aj na Dudleyho, že on ako rástol, tak on začínal byť rýchlejší ako Dudley, jasne. Dokázal mu újsť, dokázal mu zase povedať, hej, že Harry ako keby nepotreboval veľa priateľov. Mm-hmm. A aj keď nikoho nemal, tak... že dokázal s tým žiť, že netrápilo ho to až tak. A tým, že bol čudný, tak mal problémy sám so sebou, hej? Lebo však on nevedel, prečo mu do rána narásli vlasy, alebo ako sa ocitalo zrazu na streche, hej? Že on to sám sebe nevedel vysvetliť, takže možno na jednej strane je dobré, že nemal nikoho, komu by to tiež musel vysvetľovať. Pravda. A bol aj arogantný k Dudleym, nie že by si to nezaslúžil, ale hej, že on, že fuj, tá hajzlová misa už dlho nevidela niečo také hnusné ako tvoj ksicht, hej, že prosto tu malo ktoré šikanované decko si dovolí takéto veci. Hej, hej. Čiže jeho to možno, vieš, ako sa hovorí, že vysoká škola života, tak on to mal také, že potom videla som aj také porovnanie, že vlastne Dudley bol Malfoy v muklovskom svete. Áno, áno. Lebo tiež boli obidvaja rozmaznaní, tiež boli jedno dieťa, tiež proste mali všetko, na čo si zmysleli a tak. Uh-huh. A že vlastne v muklovskom svete Dudley šikanoval Harryho a v tom čarodenickom sa to snažil robiť Malfoy. Áno. Uh-huh. Akože je zvláštne, že sa to na neho nepodpísalo. Uh-huh. Na druhej strane tá Jamesová potterovská povaha... Bolo to, čo mu dávalo tu ako keby resilience. 23. júna 1991 Dudley oslavuje svoje 11. narodeniny a medzi jeho darčeky patril aj nový počítač, druhý televízor, lietadlo na diaľkové ovládanie, 16 nových počítačových hier, zlaté náramkové hodinky,
pretekársky bicykel, čo bolo zvláštne, lebo Harry sa tomu akože čudoval, lebo však Dudley nenávidí cvičiť a robiť niečo. Takže akože, na čo mu je bicykel? Hej. Nevadí. No, a ako už Marinka spomenula, tak Dudley sa veľmi rozúril, keď spočítal svoje... Koľko ich je, nie? Alebo v knihe ich počítal? Harry položil taniere s vajcom a slaninkou na stôl, čo nebolo také jednoduché, lebo na ňom bolo veľmi málo miesta. Dudley si zatiaľ počítal darčeky. Odrazu sa zamračil. 36, povedal a pozrel sa na svoju mamu a otca. O dva menej ako minulý rok. Chrobáčik, nerátal si darčeky od tety Marge. Aha, tu je pod tým velikánskym od mamičky a otecka. No dobre, to je 37, povedal Dudley a v tvári celý červený. Harry videl, že sa schyľuje k jednému z Dudleyho výstupov a hltal slaninu tak rýchlo, ako len vládal, pre prípad, že Dudley prevráti stôl. Aj teta Petúnia vycítila nebezpečenstvo, pretože rýchlo dodala. A keď pôjdeme von, kúpime ti ešte ďalšie dva. Čo ty na to, drobček? Ešte dva. Bude to stačiť? Dudley sa na chvíľu zamyslel, zjavne to nebolo preňho ľahké. Napokon pomaly povedal. Takže budem mať 39 srdiečko. Pomohla mu teta Petúnia. Ale vo filme je to preložené, že čo ty na to, tekvička? Tieto narodeniny boli pre Dudleyho podľa mňa tie najhoršie. Lebo vlastne neskôr, keď Harry mu začnú chodiť listy z Rockfortu, tak Dursleyovci si povedia, že prekabátime ich a dáme Harryho hore do izby a tie listy prestanú chodiť. A teda Dudley príde o svoju druhú izbu. Mhm. On strašne robil potom aj akože scény. Áno. On tú izbu potrebuje a on ju chce naspäť a bolo to veľmi komické. A podľa mňa bolo aj veľmi akože zaujímavé, že vlastne tí jeho rodičia mu prvýkrát tak akože naozaj museli povedať, že nie. A že povedal som. Aj keď oni odchádzajú z domu, aby sa tým listom vyhli, tak tuším, Dudley tam dostane aj facku od Vernona, lebo Dudley si chce zobrať, neviem, či telku alebo niečo strašne veľké a on mu povie, že nie a Dudley iba fňuká, že dnes ide k Seda a ja ju neuvidím. Že tých Dursleyovcov tak vlastne hnal ten strach, hej, že vlastne dokázali byť hnusní aj na toho svojho milovaného syna. A to je zase možnosť sa zamyslieť nad tým, ako sa naše správanie dokáže meniť, keď zacítime ten strach. Mm-hmm. Že tá evolúcia toho, z akých lovcov sme my vyrástli na humans, hej, že vlastne, že ten strach je stále proste to najväčšie, čo nás ovláda. Áno. Na zamyslenie. Presunieme sa o 3 roky ďalej, do roku 94, kedy sa Dudley rozrastol do mohutných veľkostí. A natoľko, že smeltingská škola už nemala dosť veľké nohavice. Ako uniformy. Áno. Čo je zase zaujímavé, lebo keď si predstavím, že však Dursleyovci mohli iba akože zavolať krajčírovi, že počuj, uši mu také. Hej. Ale nie. Sestra na škole dala teda dietu prísnu Dursleyovcom pre Dudleyho, že teda čo nesmie jesť a vyškrtla všetko, čo Dudley ľúbil. Šumivé sladené nápoje, koláče, čokolády, hamburgery, šišky, čipsy, proste všetko nezdravé. A mohol jesť iba ovocie a zeleninu, čo striko Verno nazýval králičím jedlom. Ale teda Dudley bol z toho veľmi nešťastný a veľmi s tým bojoval. Tak teta Petunia na znak solidarity povedala, že všetci v rodine budeme držať túto dietu. Čiže boli nešťastní všetci. Áno. A ešte na znak zvýšenia morálky pre Dudleyho dávala Harrymu ešte menej ako Dudleymu. No, ale to Dudleymu akože nepomáhalo a raz, keď išiel napríklad striko Vernon pre poštu, tak Dudley zjedol štvrťku grapefruitu z otcovho taniera. Len smola, že Dursleyovci nevedeli, že Harry si teda v izbe schováva zásobu jedla, ktorú mu poslali kamaráti. To bolo jedno z tých lepších liet na začiatok pre neho. Áno. Thank you.
pauza. Prepáčte, že prerušujeme takto stream našich myšlienok v tomto podcaste, ale chceli sme vám povedať, že tento podcast pozeráte ma momentálne skrátený, ale celú verziu nájdete na našom tolde. Áno. Na tolde nájdete napríklad aj toto. Ja si to doteraz pamätám, ako som to recitovala na... Akože je to slovo Kubín? Áno. To si tam recitovala? A ešte s ďalšími so spolužiačkami, ktoré milovali Harry Pottera. Vieš, keby tie vzťahy boli dobré, tak nikde nie je napísané, že by nemohli byť schovaní u nich. Napríklad, alebo blízko, vieš? Že Lily je výdimočná, úžasná, fantastická. Petunia sa povedala, že strelená. Vidíš, a toto keď mu povedal, tak potom netušili, že Harry zdedil? Presne to mám na konci ako bod k zamysleniu, takže môžeme to otvoriť už kľudne teraz. Že vlastne, ja tam vidím dve možnosti. Tak... Vernon vypadol von oknom, hej? Že aké bolo potom to privítanie? Že vieš, to sú dementory? Prišlo ti vrešťadlo? Kto ti ho poslal? Veď vrešťadlo môžu poslať iba čarodie. A také to bolo, že čo je zaujímavé, že si ju Petunia nechala. A teraz už môžeme ísť späť? A teraz môžeme pokračovať. Vrátime sa teraz späť do detstva. Petunii a Lily. Krátko potom, ako prišli čarodejníci, Evansoncom oznámi, že Lily má magické schopnosti. Petunia napísala list do Rockfortu, Albusovi Dumbledorovi a pýtala sa v ňom, či by nemohla ísť aj ona študovať na Rockfort. Albus jej veľmi láskavým spôsobom, ale predsa len jej oznámil, že nemohla, lebo magické schopnosti proste nemá a na Rockforte môžu študovať iba čarodejníci, čo sme aj my smutné z toho, ale zvládli sme to lepšie ako Petunia. Petunia sa cítila veľmi dotknutá, asi. Odstrčená a taká nechcená, zranená. Závidela v podstate. Hej, veľmi. No a od tej chvíle si povedala, že nebude mať nič spoločné s čarodejníckym svetom. Aj svoju sestru odvrhla a začala ju nazývať čudáčkou a že strelená, šialená a divná. A bolo to nepekné. Ako hovoríme my doma, takto sa k sebe v rodine nespravame. Petunia veľmi trpela tým, že rodičia si viacej všímali Lily. A že boli z toho takí nadšení. Hrdí boli, nie? Akože áno. A cítila sa veľmi... Vyčlenené, nie? Ale to si myslím, že bola chyba tých rodičov, ano. Že je dosť veľká, lebo oni dali pocítiť zrazu Petuny, že je ako keby niečo menej. Lebo že nedávali jej toľkú pozornosť, ako dávali Lily. A že proste tá Lilina výnimočnosť alebo inakosť bola dôležitejšia ako proste to obyčajné dieťa, ktoré proste doma majú. My ako matky máme vždycky také, akože veľa týchto podnetov, že sa zamyslíme vždycky nad tými vecami. Strašne pekne vonia tá sviečka. Zapálime si ju? Áno, tak to veríš mojim... Môžeme? To leto sa dievčatá Evansové spoznali aj s iným chlapcom. Severusom Snapeom, ktorý býval neďaleko. Áno. A ktorý zvykol dievčatá sledovať. Vôbec není creepy. Je to dosť creepy. A Liline schopnosti si všimol ešte skôr, ako prišli čarodejníci oznámiť Lilinim rodičom, že teda čo sa deje. Často ona mu akože uverila hneď, alebo bola taká, alebo respektíve... No ono to bolo najprv tak, že najprv im to prišlo creepy, že prečo nasleduješ ty čudak čudný, lebo však on chodil s tými masnými vlasmi v tom starom kabáte po otcovi, či po, neviem po kom. A akože aj v dedine sa o ňom rozprávali všelijaké veci. Potom sa nejako stalo, že Snape si odchytil Lily, keď bola sama a začali hovoriť, že nie si čudná. Myslím, že to bolo po jednej hádke s Petuniou, kedy on ich zase sledoval a ona je zase vykričala, aká je divná, že, lebo ona sa tam hrávala s takými kvetmi, neviem, či to boli margaretky alebo čo. A oni tak akože tancovali a Petunia, že ty si šialená! Áno. Ty si divná! Ona sa bála toho liečiť. Zvláštneho iného. No a potom prišiel vlastne Severus za ňou, že nie si divná, že aj ja to dokážem, že to sme čarodejníci, blablabla. No. A on je akože často rozprával potom už o kúzlach a o zaujímavostiach čarodejníckého sveta. Tie roly sa vymenili, lebo potom začala Petunia sledovať ich dvoch. A už jej to zrazu neprišlo také. A Lily sa nevedela dočkať, kedy už pôjde do školy, bude sa učiť viac a zistí, že čo všetko dokáže. Ako plynul čas,
tak už som to spomínala, že Lily domov nosila všelijaké čudné veci, ktoré sa premieniali, šálky na potkany a potkany na šálky a všelijaké knihy s fantastickými vecami a zvieratami. A pohyblivými obrázkami. Áno, a Petunia toho mala plnú hlavu. Mala toho dosť. Mala toho dosť a chcela čím skôr odísť. Mm-hmm. A Lily si na škole našla aj priateľa. Samozrejme, aj z neho boli ich rodičia nadšení. Zatiaľ, čo Vernon až tak tie štandardy nesplňal. A prichádzame na stretnutie, kedy si sestry povedali, sme dospelé ženy. Urovnáme svoje krivdy z minulosti a posunieme sa ďalej. Áno. Hodíme to všetko za hlavu. Áno, dáme si dvojité rande. What can go wrong? Idú Vianoce. Ľudia sa majú spájať, majú si odpúšťať, predsa len máme sa iba my dve. Poďme do toho. Takže, cez vianočné prázdniny prišli do reštaurácie Petunia s Vernonom a Lily s Jamesom. Túto storku samozrejme poznáte, ak ste počúvali náš podcast z dávnych čiast o Jamesovi Potterovi. No. Tak o tomto sme sa už rozprávali. Tak už viete. Ak neviete, môžete si ho chceli počuť, stojí za to. Je to podľa mňa náš najlepší podcast. Momentálne je aj, že úplne, že ten... Najpočúvanejší? Mhm. Draco Malfoy bol zosadený z trónu. A paradoxom je, že na tejto schôdzke sa nepohádala Petunia z Lily, ale chlapci. Lebo Vernon mal pocit, že sa z neho James uťahuje, čo nemôžeme úplne vylúčiť. Čo sa asi dialo, reálne. A keďže vieme, aký je Vernon... Vzťahovačný. Áno, chcela som podať úzko. Úzko prsy. A ďakujem. To je jediné, že na ňom úzke. Vidíš, tak to nebolo jediné. Tak sa začala vyťahovať o tom, aké má auto a že aké máš auto ty a že ja mám metlu. Ako máš metlu ty? No a Vernon mal stále pocit, že si s ňou akože robí srandu. Tak potom začal náražky na to, že vlastne čím sa takí čarodejníci živia. Že či náhodou nie sú nezamestnaní a či náhodou nežijú z daní našich poplatníkov. Halo? James akože sa tak... Že, ja mám toľko zlata, že nemusím robiť do konca života. A teda skončilo to tak, že Vernon bol extrémne urazený. Aj s Petuniou odišli a Lily sa rozplakala. Bolo je to extrémne ľúto, čo sa stalo. Mm-hmm. Tak jej James sľúbil, že na budúce to urovná a že chápe, že vzťah so sestrou je jej veľmi... Takže pre ňu dôležité, aby sa to napravilo. Mm-hmm. A už to nemali na to príležitosť. No, stala sa taká vec, že Lily nebola pozvaná na Petuniu. Ďakujem. Svadbu ako družička, lebo Petunia sa bála, že ju Lily akože zatieni a ona chcela byť tým stredobodom pozornosti, takže ju nechcela ako družičku a svedkyňu. A to sa Lily akože veľmi dotklo, ale aj tak na tú svadbu prišli a na bolo to tam napísané, že recepcia, ale podľa mňa je to akože nejaká hostina. Hej, alebo, oni recepcia ano. Volajú to, čo je u nás vlastne už po obrade hostina. Áno. Si Vernon Jamesa absolútne nevšímal, ale s kamošmi ho ohováral, že on je taký amatérsky kúzelník. Hej. Čo sa zase Jamesa strašne dotklo. Takže urazený akože odišiel a vlastne ten vzťah nenapravil. Hej, že nedodržal ten sľub, čo Lily dal. No a Petunia sa s Vernonom rozhodli, že na ich svadbu neprídu. Čo dalo už tak podľa mňa takú jasnú aj najavo, že vlastne tento vzťah už nemá budúcnosť. Akože ja si myslím, že vieš, tým, že to bola svadba dvoch čarodejníkov, tak asi očakávali, že tam budú aj iní čarodejníci. Ano. A oni s čarodejníkmi nič nechcú mať. Uh-huh. Hej, že tak logicky tam asi nechcú ísť. Vieš, čo myslím, že do takej spoločnosti podradnej. Chápeš? Takže na jednej strane sa to dá akože chápať, ale na ďalšej strane je to svadba tvojej sestry. Presne, že dá sa to interpretovať tým, že dobre oni chránili seba a to, aby sa oni cítili komfortne. A na druhej strane, hej, že jedna taká malá obeta pre sestru dala jasne najavo to, že vlastne
kde stojí ten vzťah, by som povedala. Až prišlo ráno 2. novembra 81, kedy Petunia otvorí dvere a na prahu si nájde krásny balíček. Balíček, ktorý by podľa mňa tam už lozil a vyliezol, lebo už mal rok. Hej. No ale teda našla tam synovca zabalaného v deke. Albus Dumbledore tam nechal aj list, v ktorom vysvetoval všetky okolnosti o smrti jej sestry a švagra, o tom, ako Harry odišiel. Odišiel hrobárovi z lopaty. Jasné. A teda ako Harry prežil a ako sa teda stalo nejaké kúzlo, ktoré Harry mu zaručí ochranu tým, ak ona Harry ho príjme a vďaka krvi jej a jej sestry sa Voldemort Harryho nemôže... Áno, spečatí sa to kúzlo a vlastne ano. Bude ho ochraňovať až do jeho 17. narodenia. Ale teda je zvláštne, že Petunia súhlasila. Možno mala výčitky, alebo vieš, že... Akurát to idem povedať, že možno ju omekčil ten fakt, že teda Lily bola zavraždená. V roku 1994 prišla Harrymu pozvanka od pani Weasleyovej poštou. Vieš si spomenúť na opis, ako vyzerala tá obálka? Bolo tam asi 100 známok. Hej, že tam bolo vlastne iba miesto na adresu. A že PS, dúfam, že som nalepila do známok. A teda Weasleyovci pozývali Harryho do brlohu s tým, že Harry môže ísť s nimi na svetový medlovalový pohár. Áno. No. A vtedy v strikovi Vernonovi sa strašne byli emócie, alebo vlastne môže sa zbaviť Harryho o niekoľko týždňov skôr, ale vlastne Harry bude šťastný. A teraz čo? Čo je to správne rozhodnutie? Ja byť Vernonom, zbavujem sa ho v každej možnej chvíli. A je by to jedno, hlavne... Že bude šťastný. Je mi jedno, že... Ale vlastne budeš trpieť. You're gonna suffer, but you're gonna be happy about it. No ale nakoniec sa rozhodol, že teda ho pustí. Hej. A že teda nech prídu po neho pani Weasleyovci, lebo že naposledy, keď išiel do brlohu, tak išiel autom. Lietajúcim. A teda dohodli sa na nejaký čas, že kedy teda prídu, lebo vlastne tam Ron poslal fantastický list Harrymu. Že tatko zohnal lístky, dúfam, že ťa muklovia pustia. Mama im poslala list, ak ťa pustia, prídeme po teba vtedy a vtedy, ak ťa nepustia, prídeme po teba vtedy a vtedy. Jasné. No, lenže všetci akože boli prichystaní, že teda príde návšteva, pán Vernon dúfa, že sa oblečú slušene, lebo však susedia nás budú ovárať. A samozrejme, Weasleyovci meškali, čo pána Dursleyho totálne vytočilo, lebo však čo za slušného človeka meška. A zrazu počuli buchot v obývačke, kedy vlastne pán Weasley stal v kozube z vnútornej strany, pretože Dursleyovci mali zastavaný kozub. Zastavali kozub, lebo však nechceli, aby chodili listy v dva ano, roky predtým. Áno. Tri roky predtým. Tri roky už. A že teda kto normálny si zastáva kozub? No a pán Weasley sa vtedy vlastne priznal, že on ich na čierno pripojil do tej siete. Áno. Že to tiež bolo také, že ten pán Weasley si robil z tých pravidiel holubník. Presne tak. To je pravda. Že on auto bol presne, si dám. On bol presne z tých, čo si povedali, že pravidla sú na to, aby sa porušovali. A to mi vlastne dáva odpoveď na moju nevyslovenú otázku, že pokom Fred a George boli takí vymyselníci. Akurát to na to myslel. Že prosto ten pán Weasley to presne... Protiklady sa priťahujú, hej? Že pani Weasleyová si išla pravidlá a toto. A čudujem sa, že bola prekvapená pani Weasleyová z tých dvojčiat, keď mala za muža svojho muža. No, nie. Možno nečakala, že až toto sa z tých genov dá, áno, vieš? Vykluje. A to už má troch synov, hej? Že... No. A teda, neviem, ktorý z Weasleyovcov použilo bombardu.
Podľa mňa pán Weasley, lebo však ostatní nemohli čarovať. Aha, vlastne, hej, dobrý point. Mm-hmm. A teda rozbil im kozub. V obývačke. Pani Petunia, či teta Petunia bola nadšená. Mm-hmm. Myslíš, že rozbili len tú zastavanú časť, alebo celý kozub išiel? Podľa mňa celé sa to tak, že... Mm-hmm. Inak toto mohli kľudne sfilmovať. To by bol taký fantastický... Mm-hmm. Hej. Wow. No. Hej. V seriáli sa možno dočkáme. Oh. Ježiš. Oh. No. Prišlo leto 95, kedy Dudleyho a Harryho napadnú dementory. O, áno. Mm. A Harry ich zachrání. Vieme, vylúčia ho preto, blablabla. Ale čo sa stane je, že teta Petunia odpovie na otázku strika Dursleyho, že kto sú dementory. Mm-hmm. A vtedy zostane Harry extrémne zaskočený, že vlastne ona z fleku vie povedať, že kto sú dementory. A keď akože tak Vernon na ňu pozrie, ona povie, že počula som, ako to ten otrasný chlapčisko hovoril Lily. Mm-hmm. Tak vtedy si Harry myslí, že ona hovorí o Jamesovi. Áno. A ona pritom hovorila o Severusovi. Mm. A to my sa dozvedáme až neskôr. A toto sú tie čriepky, ktoré mňa tak strašne bavia na tých knihách. Mm-hmm. V angličtine to volajú, že foreshadowing. Mm-hmm. A striko Vernon je taký naštvaný na Harryho, lebo však Dudley je v akom je stave, že Harryho vyhodí z domu a vtedy príde tete Petunii vrešťadlo, tiež nevieme od koho a vieme to až neskôr, že je to od Dumbledora, že ho vlastne, áno, že nezabudni na to minulé. Mm. To vlastne doteraz úplne nechápem, že čo znamená, že nezabudni na to minulé, akože... Akože minulý list, alebo čo? Ok, pozriem, lebo to podľa mňa v angličtine bolo úplne inak. Aha, dobre. Open it. Remember my last, Petunia. Takže to znamená, že spomeň si na môj posledný list. Uh-huh. Uh-huh. Čiže by to mohlo byť preložené akože... Nezabudni na môj posledný. Uh-huh. Skôr. Ako to by bolo v slovenčine, ak si to hovorila ty? Pamätaj na to minulé, Petunia. Mhm. Uh-huh. A vtedy ona povie, že nie, nikam nejde. Aha, áno. Vernonovi vlastne protirečí, hej, a povie, že nie, on nikam nepojde. Či ho pošlú do izby, alebo niečo také. On tam ešte sa... On tuším chce vedieť, že čo to znamená, kto ti to poslal. Nie sa aj tam vypituje. A potom na ňoho už iba Vernon nakričí, že počul si svoju tetu, vypadne do izby. Áno, oni sa tam potom vlastne on ich vyhodí, že oni sa teda musia porozprávať alebo niečo. Áno. A oni sa tam bijú o strategické miesto pri kľúčovej dierke, áno, alebo niečo, áno, také, áno, nie? A že vlastne Dudley buchne Harryho tou palicou a on teda pozerá cez škáričku dole, áno, a Dudley pozerá. Lebo vlastne ani Dudley mu nič nechceli povedať. Áno, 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 proste. Tam to bolo, že jeho chceli chrániť pred tými informáciami, samozrejme. Ano. A tak ďalej, no. Ale, čo je tiež veľmi dôležité v tomto bode spomenúť je, že Dudleyho, keď napadol ten dementor, tak v ňom sa tak niečo zlomilo, lebo on bol dovtedy tučný a nehybal sa tak. Lenže po tomto zážitku, keď videl, aký je jeho život a ako on vlastne kvázi nič nedokázal doteraz a iba akože šikanuje a prejedá sa, tak on vtedy zmenil svoje myslenie a on vtedy výrazne schudol, začal boxovať a začal sa o seba akože viac starať. Mm-hmm. Mal také revelation. Mal, hej, že chcel ako keby zmeniť svoj život, lebo zistil, že maminka a tatínka ho neochráňa vždy. Mm-hmm. Keď Harry ukončil 5. ročník, čiže to už bol jún 96, na stanici ho odchytili členovia Fenixovho rádu, teda nie ho, ich, akože Dursleyovcov, odchytili členovia Fenixovho Remus, rádu, nie, Moody, pán Weasley, pani Weasleyová. No prosto si ich odchytili a teda povedali, že nemajú robiť Harrymu zo života peklo. Lebo si ich nájdu. Áno, a to... Viem, kde bývate. Áno, a vtedy vlastne Moody tak podhalí svoju tvár, lebo on je taký už strašidelný. A vtedy sa pán, teda striko Vernon, akože zhrozí mierne. Tuším, pán Weasley tam povie, že Harry im bude písať listy. Ak sa dozvedia, že je Harry nespokojný, tak ich prídu navštíviť domov.
Čo samozrejme... To by mohli urobiť už oveľa skôr inak takéto vyhrášky. Mohli, hej. A neviem, prečo to urobili práve teraz. Ešte... Podľa mňa preto, lebo Harry bol strašne zlomený na konci toho 5. ročníku. No. A aj sa akože báli sa možno aj, že čo on urobí, vieš, že proste ako sa on bude správať doma. Áno, že vlastne lebo by ho vyprovokovalo, keby že proste sú k nemu ešte odporní, že akože chceli ho ochrániť do istej miery. Áno, a Dumbledore zase mu dal tú hliadku, o ktorej on nevedel. Mm-hmm, no. Po tejto výhražke mi príde, že ten Harry mal takéto leto, že sa pofľakoval. A že... Nie? Áno, to bolo vlastne to leto, kde proste bol trochu viac slobodný, že viac mohol... Že viac práve, že chodil do Londýna aj a takéto... Mám pocit, že bol taký, že... Do Londýna? No. Metrom sa prevážal veľa. Fakt? Mhm. Vôbec to nepamätám. No lebo aj to dievča, ktoré... Či to bolo iba vo filme? To bolo iba vo filme? On vôbec nebolo to nie, lebo k Dursleyovcom príde Dumbledore. Áno. A on ho stade zaberie. A... Áno, áno, to som vedela, že akože u Dursleyov. Ale mala som pocit, že to, že tam chodieval preč. Tam nebolo žiadne dievča. Mm-hmm. V knihách nebolo žiadne dievča. Ale tam... mala som pocit, že sa prevážal metrom. To nemám ja tento pocit. Ale... Keď už spomíname toho Dumbledora, ktorý prišiel vlastne k Harrymu domov, tak on tam vyčaruje také tri, neviem, či flašky, alebo šálky s čajom. A oni tak tu búchajú tým Dursleyovcom. Áno, to mohla byť tiež perfektná scéna. No a vieš, že akože je slušné si zobrať, ale tak dobre. A on tam potom pričaruje aj Kričera a Petunia skoro zinfarktuje, že čo za špinavé stvorenie sa objavilo v jej čistúčkej obývačke. Hej. Vlastne zistia, že Harry Sirius je mrtvý. A že jeho strika je mrtvý. Nemá sa mi čím vyhrážať. Hej. Potom, že zdedil dom, peniaze a tieto veci. No. Hej no. Si pripravený, Duduško? Spýtala sa teta Petúnia a zbytočne kontrolovala sponu na kabelke, aby vôbec nemusela pozrieť na Harryho. Dudley však neodpovedal, iba tam stál s potvorenými ústami a Harry mu tak trochu pripomínal obra Graupa. Tak teda poďme, vyzval ich striko Vernon. Už bol pri dverách obývačky, keď Dudley zamumlal. Ja tomu nerozumiem. Čomu nerozumieš, Pupuško? Spýtala sa teta Petúnia a pozrela na syna. Dudley zdvihol veľkú ruku, pripomínajúcu šunku a ukazoval na Harryho. Prečo nejde s nami aj on? Striko Vernon a teta Petunia zmeraveli a hľadeli na Dudleyho, ako by im práve oznámil, že sa chce stať baletkou. Čože? Nahlas sa spýtal striko Vernon. Prečo nejde aj on? Zopakoval Dudley. No on nechce. Striko Vernon sa otočil, mračil sa na Harryho a dodal. Však nechceš. Ani najmenej, odpovedal Harry. No vidíš, povedal striko Vernon Dudleymu. A teraz poď, už ideme. Vypochodoval z miestnosti. Počuli, ako sa otvorili vchodové dvere, no Dudley sa nepohol a po pár váhavých krokoch zastala aj teta Petúnia. Čo je zase? Vyštekol striko Vernon a znova sa zjavil vo dverách. Zdalo sa, že Dudley zápasy s predstavou príliš ťažkou na to, aby ju vyjadril slovami. Po niekoľkých okamihoch očividne namáhavého vnútorného boja prehovoril. Ale kam pôjde? Teta Petúnia a striko Vernon pozreli na seba. Dudley ich očividne vyľakal. Hestia Jonesová narušila ticho. Ale vy predsa určite viete, kam ide váš synovec, poznamenala ohromene. Pravda, že vieme, odvetil Vernon Dursley. Odchádza s dajakými maníkmi od vás však, jasné. Dudley, tak nastúpme do auta, počul si toho človeka, ponáhľame sa. Vernon Dursley znovu došiel až ku vchodovým dverám, ale Dudley ho nenasledoval. Odchádza s maníkmi od nás? Zdalo sa, že Hestiu to rozčulilo. Harry sa už stretol s takýmto postojom čarodejnice a čarodejníci žasli, že sa jeho najbližší žijúci príbuzní tak málo zaujímajú o slávneho Harryho Pottera. To je v poriadku, ubezpečoval ju Harry. Naozaj na tom nezáleží. Nezáleží? Zopakovala Hestia zlovesne zvyšujúc hlas. Neuvedomujú si títo ľudia, čo si prežil, v akom si nebezpečenstve? Aké jedinečné postavenie máš v srdciach celého protivoldemortovského hnutia? No, neuvedomujú, pripustil Harry. Vlastne si myslia, že len zbytočne zaberám priestor, ale ja som zvyknutý. Ja si nemyslím, že zbytočne zaberáš priestor. Keby Harry nebol videl, že Dudleyho pery sa pohybujú, možno by tomu neveril. Chvíľu preto hľadel na Dudleyho a až potom mu došlo, že to naozaj musel povedať jeho bratranec. A okrem toho Dudley očervenel. Harry bol zmetený a ohromený. No, ďakujem, Dudley.
Dudley znovu vyzeral, ako by zápasil s myšlienkami príliš náročnými na to, aby sa dali vyjadriť a potom zamumlal. Zachránil si mi život. Vlastne nie, povedal Harry. Dementory by ti len boli zobrali dušu. Len. Zvedavo pozeral na bratranca. Počas tohto ani minulého leta, keď sa Harry nakrátko vrátil na privátnu cestu a väčšinou sa zdržiaval vo svojej izbe, sa fakticky vôbec nerozprávali. Až teraz však Harry mu svitlo, že tá šálka studeného čaju, na ktorú ráno stúpil, možno vôbec nemala byť pasca. Hoci ho to dosť dojalo, napriek tomu sa mu celkom uľavilo, keď Dudley zrejme vyčerpal všetky schopnosti vyjadrovať svoje city. Potom Dudley ešte raz či dva razy otvoril ústa, no mlčal, celý červený v tvári. Tete Petúny vyhrkli slzy. Hestia Jonesová spokojne na ňu pozerala, no potom sa jej pohľad zmenil na rozhorčenie, keď sa Petunia rozbehla Dudleymu a nie k Harrymu a objala ho. To bolo také milé, Duduško, zlíkala na jeho mohutnej hrudi. Taký zlatý chlapček, že si sa poďakoval. Ale on vôbec neďakoval, rozhorčila sa Hestia. Povedal iba, že si nemyslí, že Harry zbytočne zaberá miesto. Áno, ale to od Dudleyho znamená toľko, ako by povedal milujem ťa. Obhajoval ho Harry. Zmietaný medzi hnevom a túžbou rozosmiať sa, keď teta Petunia naďalej stískala Dudleyho, ako keby práve zachránil Harryho z horiacej budovy. Tak ideme alebo nie, zreval striko Vernon, ktorý sa ešte raz zjavil vo dverách. Myslel som si, že máme presne načasovaný plán. Áno, áno, máme, prikyvol Dedalus Diggle, ktorý toto všetko sledoval s pobavením a zdalo sa, že sa práve spametal. Naozaj už musíme ísť, Harry. Priskočil k Harrymu a stisol mu ruku oboma dlaňami. Veľa šťastia, dúfam, že sa znova stretneme. Nádeje čarodenického sveta sú na tvojich pleciach. Ó, áno, ďakujem. Poďakoval Harry. Díky, že si mi to pripomenul, skoro som zabudol. S Bohom, Harry, lúčila sa Hestia a tiež mu stisla ruku. Budeme na teba myslieť. Dúfam, že všetko dobre dopadne, povedal Harry a pozeral na tetu Petuniu a Dudleyho. Som si istý, že skončíme ako najlepší priatelia, veselo vravel Diggle, mávajúc klobúkom pri odchode z izby. Hestia šla za ním. Dudley sa opatrne vyslobodil z matkynho zovretia, kráčal k Harrymu, ktorý musel potláčať nutkanie pohroziť mu čarami a podával mu veľkú ružovú ruku. No nech sa prepadnem, Dudley, prehovoril Harry, za obnovených zlíkol tety Petunie. Že by do teba v Dementory naozaj vdýchli inú osobu? Neviem, zamumlal Dudley. Maj sa, Harry. Jasné, prikývol Harry, chytil Dudleyho ruku a potriasol ňou. Možno sa uvidíme, dávaj si pozor, veľký D. Dudley sa takmer usmial a potom kolísavo vyšiel z izby. Fňuk, no. Ale aj Petunia potom ešte povedala s Bohom. Áno, tam je ešte aj také, že Petunia vyzerá, že ide niečo povedať a ona sa potom otočí a odíde, nie? Vo filme minimálne bola ano. Tá scéna. Mhm. Petunia zrazu zastala a obzrela sa. Na chvíľku mal Harry veľmi zvláštny pocit, že mu chce niečo povedať. Čudne rozochvene na ňo pozrela a zrejme už mala na jazyku slova. No potom mykla hlavou a vybehla z miestnosti za synom a manželom. Čo mu chcela povedať? No, čo mu chcela povedať? Toto bol podľa mňa moment, kedy si vybrala. Definitívne. Vieš, čo myslím? Nie. Lebo ona mu tam mohla povedať, že dávaj na seba pozor, alebo prišla som o sestru, ty si proste jediný spojovník medzi nami. Napríklad v tom filme to tak, ona, vieš, mu povedala, že... Nielen ty si prišiel o matku a ja som prišla o sestru. Áno, a vieš, ale proste povedala si, že som si vybrala. Odchádzam. Vieš, že... A podľa mňa bola v istej... V istom zmysle zbabela, že ona proste nevedela sa donútiť, proste ako keby priznať si, že vlastne dám najavo nejakú tú emóciu. Nemyslím aj si. Lebo ona nejaké tie emócie podľa mňa mala. Nesúhlasím. Že... Nie? Nesúhlasím, lebo ona si vybrala. Hej, že Dudley si tiež vybral. Mhm. Ale Dudley nebol ako keby nebol poškodený, vidíš, koho mal za rodičov? Ovplyvnený spomienkami. On nemal inú spojitosť s Harrym, len tú, ktorú proste žil celý svoj život. A on proste sa rozhodol na základe jedného aktu, ktorý Harry pre ňo urobil. Ale Petunia, ona proste, a súhlasím s tým, že hovorí, že ona sa rozhodla, že proste neurobí viac, ale zároveň tam mohla byť tá hanba, že proste, že teraz keby niečo povedala, tak by dala najavo, že vlastne možno sa trošku, možno trošku niekde bola nejaká... Stačilo povedať Harry, drž sa. Mm-hmm. Zachráň svet, alebo niečo, že proste... Stačilo. Proste ona si vybrala, že už si vybrala dávno. Mm-hmm. A že už to tak prosto nechá. Áno. To dáva mysl. Že prosto... nebude meniť ten svoj postoj. Prosto ona si už vybrala normálnu rodinu, Vernona a koniec. Šmitec. Hej, že vždy je čas spraviť ten krok vzad, alebo proste alebo niečo. Ale ona si prosto vybrala. Áno.
Bolo to vyčerpávajúce. Kto by povedal, že o Darslievcoch si budeme mať čo povedať? Nahrávame vyše hodiny a pol. Dala som si záležať. 15 strán s veľkým písmom, ale dobre. Dobre. 2244 slov. To nie je veľa. Pohode. Taká malá. Seminárna práca. Pohoda. No, super. Tak dúfam, že som vás neunudila. Podľa mňa to bolo veľmi zaujímavé. A tak no, informáciu, čo s letom už máte, prosím, pridajte sa k nám na to ľudia, samozrejme, ak vám to vaše finančné možnosti nedovolujú, úplne to chápeme a budeme sa na vás tešiť opäť v septembri. Zo sériou číslo 5. A vlastne už teraz vám môžeme prezradiť, že na konci leta sa môžete tešiť minimálne na jeden vlog. Áno, na to som zabudla. Aké je to možné? Áno, áno, čaká nás jedno dobrodružstvo. Vlastne dve. No, dve, ale... Jedno už bude na konci leta určite. Hej. Potom k dispozícii pre vás. A ešte niečo som chcela povedať. Tak, ďakujeme, Miška, za... Rada. ...prípravu, to Rada. Si v tomto majster. Dúfam, že sa vám to páčilo. Mi to páčilo, teším sa. Dajte nám vedieť do komentár. To budem jasné, to sme sa dohodli. Hej? Aha, tak dobro. Tak fajn. Už som sa rád tak psychicky pripravovala, že ak tam budem dávať tie útržky a toto, že... Nevadí, dobre, ty si v tom lepšia. Chceli sme ešte na záver povedať, nie? Že ďakujeme Viewshopu za všetky tieto krásne veci, ktoré tu môžete vidieť. Nimi nás zásobuje Viewshop práve a... A to vám vlastne môžeme povedať už teraz, ano. Že na Tolde cez leto o takéto krásne sviečky a vecičky budete môcť súťažiť. Presne tak. Chcela som doplniť teda, že je sponzorom nášho programu, nášho podcastu, práve teda Viewshop a my mu veľmi pekne ďakujeme. A áno, v lete možno aj niečo konkrétne z tohto uvidíte v niektorej darovačke práve na Tolde. Áno, budeme sa na vás tam tešiť a bude to taký, také leto s podcasterom. Slávnostne prisahám. Nemám za ľubom nič dobré. Bye-bye. Čaute. Nezabudnite, že po novom sme aj na Tolde. Získate tam od nás bonusový obsah. Napríklad podcasty navyše, celé epizódy, materiály na stiahnutie a o mnoho viac. Tí z vás, ktorí nás počúvate cez Spotify, nemusíte sa báť. Bonusový obsah je možný aj vo vašej aplikácii. Ahojte. Čaute.